Ako si jednoducho založiť SRO v roku 2025? Dobrý deň, som elektrikár a chcem si založiť vlastnú firmu, ale neviem, kde začať. Je to vraj dosť komplikované. Dobrý deň, nebojte sa, s našou pomocou to komplikované rozhodne nebude. Založíme vám firmu len za 199 €, vrátane všetkých poplatkov a všetko vybavíme za vás. Naozaj? A čo všetko budete odo mňa potrebovať? Stačí, ak si určíte obchodné meno, sídlo spoločnosti, konateľa a spoločníka a predmety činnosti. My pripravíme dokumenty a zabezpečíme celý proces, od živnostenského oprávnenia až po zápis do obchodného registra. A čo predmety činnosti? Neviem, aký typ živnosti si vybrať? Poradíme vám, či ide o voľnú, remeselnú alebo viazanú živnosť a pomôžeme s výberom. Výborne. A kde vás môžem kontaktovať? Poradenstvo máme bezplatné. Kontaktujte našu advokátsku kanceláriu. Všetko vybavíme rýchlo, spoľahlivo a s úsmevom.